lebo som ňauky. Čauko, Vítam lebo pri som tomto ňauky. videu. A sú tu sami mravci. Centimetr. Mravec! Presne tak. Nie. Batman. Ulovil som mravca. Daj mi Batmana. Ulovil som mravca. To je červený mravec. Daj mi Topa! Hej, kamo, 7 minút môžem natáčať. Sretete, vole. Dáme si na pede. To je dová zápotečka. A ja tu sedím pekne na ceste a si chillujem. Vole. Keď chillujeme vonku. Ty vole. Prečo? Povie ti iba jedno slovo. Že si debil, poďaký. A aj to bolo 2 slova. Čau. Batman. A včera sme vlastne boli v tom strašidelnom dome. A môj Ale brat, keď sme neboli úplne vnútri ani tak, ale boli sme vnútri. bola Tma. tam moc tma. Ale tam bola taká žumpa, že to bolo mne po kolena. Mne po hlavu. Som počula, že Dž. Povedzte nie, dž. tak. Dž. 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 Po mne hodil iba parfém. Party. Party. Ja idem domov, čaute. Ja idem domov, čaute. Zavolaj ma, keď bude večer a bude party. Už je večer. Už je srandu. Už je večer. Není večer. Už je večer. Není večer. Už je večer, fakt, už je večer. Už je srandu. To je večer. Tak som si vedá háňať. No není to tu nádherné? Není to nádherné. Sebe mŕtvolky, tu boli. Tak to by bolo nádherné. Normálne zambici, tu je studňa. A tu sú ovce. Farma. Zákaz vstupu. Auto, ktoré tu je už dobrého pol roka. Teda dosť dlho tu stojí už to auto. Nepamätám si, kedy naposledy sa toto auto pohlo z tohto miesta. A tu sú stále doma. Pišťany. Pišťalka. Piešťany. Fuj, to čo? Mŕtvý vtáčik. Vôľa, krásny pohľad. Koala. No, Chce si niekto zobrať pierko? koala. Nie, počkaj, to je celé krídlo, tak nič. Koala. Pekný vtáčik na jedenie. Ježiš. Ideme. Oj, lebo ťa zrazí auto, ho Ja som tento. 2 kilov zabil už vtáka. Vieš jak? Debili. Sme na ňo dupali. A ešte bol živ. Takže ho tam hodiť a pojem pred ho. Nie. A ja ma tak že, no. A tento že, ja tam chcem ísť. A iba tak že, no. A ja iba tak že, no. A tak že na druhú stranu, no. Keby tam čo si poviem, bečku. Takže čau, uvidíme sa u ďalšieho videa. Že odo mňa bude nové video strašidelné s voľakou gorilou.